Je možné na doplete urobiť aj ponožky bez akéhokoľvek spájania, bez zošívania a začiatok od špičky. Ponožku začíname následovne. Páčku posuvu si dáme na 3. Teraz si vyberieme po 10 očiek na zadnom lôžku, 10 očiek na prednom lôžku. Posledná je zľava z predného lôžka a posledná je zprava z zadného lôžka. Tu je jedno, aké máme nastavenie. Tu nám pekne prvý riadok zachytí, ale tu si dáme na jednotku. Aj vzadu na jednotku. A teraz si urobíme pevnejší prvý záchyt. Teraz máme krížom páčky. Takto. Dáme na 10. Prejdeme druhý riadok. Môžeme prichytiť zo spodu, nech nám neutečie. Neprepletlo. Takto. Teraz si dáme takto tretí riadok, štvrtý riadok. Vrátime si pačku na 0. Teraz máme prvé 4 riadky. Budeme priberať, a to nasledujúcim spôsobom. Tu máme poslednú zadnú ihlu, čiže si vyberieme spredu ihlu, obtočíme, vyberieme platinu, obtočíme okolo zadnej ihly, berieme platinu, prejdeme na druhú stranu, teraz si to isté urobíme z druhej strany. Tu máme poslednú vpredu, čiže si zoberieme zozadu, obtočíme. Teraz si to obtočíme spredu. Prejdeme na druhú stranu. Nepreplietlo. A teraz pribrali sme spolu 4 riadky, čiže 2 ďalšie riadky prepletieme bez priberania. A opakujeme. Zase obtočíme. Obtočíme. Prejdeme na druhú stranu. Obtočíme. Točíme takto a znova 2 riadky bez priberania a to pokračujeme, pokiaľ nemáme napríklad po 30 očiek. Pribrali sme postupne až na 30 očiek. Tu máme 42 riadkov. Počítadlo si vynulujeme. A urobíme chodidlo. Pletieme dookola približne 100-110 riadkov podľa toho, akú dĺžku ponožky chceme. Máme urobené chodidlo. Ideme si vypracovať petu. Odpojíme si predné lôžko. Na zadnom lôžku si nastavíme na menšie číslo 8. Petu si vypracujeme klasickým spôsobom, na to, že si vyberieme ihlu, prejdeme na druhú stranu, z druhej strany a pokračujeme.
Pätu si delíme na tretiny, ako obyčajne. A teraz sa vraciame naspäť. Obvykle pridávame očko v každom riadku. Poslednú. Lôžka si opäť spojíme a nastavíme si opäť takto. Počítadlo si vynulujeme. No a teraz budeme pliesť na potrebnú výšku, akú chceme ponožku. Ponožku máme hotovú a teraz budeme ukončovať a to do kruhu musíme ukončiť. Čiže takto. Je jedno, či zo zadu, či spredu najskôr, ale otáčame dvakrát. Najprv po podjazyček, potom ponad jazyček. Tiahneme. Preložíme na ďalšiu. Opäť jedna otočka, druhá otočka. Ďalšiu. Jedna otočka, druhá otočka. Jedna, druhá. Druhá. To. Prechádzame na zadné lôžko. A znovu dvakrát obtáčame. Posledné. Ponožku. Tieto začistíme nitky. Hotovo.